Tak, chlapi, tu som napísal číslo na môjho doktora. Keď to na mňa padne, zavolajte. Jasné, jasné, spoľahni sa. Takže, kto si vyťahne krátku, ten dostane bytku, jasné? Jasné, jasné. Chlapci, dovolite, môžem ťahať prvý. Tak. Dlhá! Konečne neplatí, že za dobrotu na žobrotu. Dobre, dobre, tak pôjde ďalší. Emil, Emil. Ja? No? No, kľudne, ja sa môžem, niečo jedno. No tak nezdržuj. Dobre, nože. Ja som slepý! Ja som počul, jak na teba kašľal, jak lejný ovoľa. Čo ja počujem? Kašľal aj mrkol! Mrkol na teba! Mrkol. Tak mrkol, no tak mám dobré vlasy. No nemáš, ale ja mám alergiu, tá už podkašľávam týždeň a tak dačo mám z okom, tá, no. Tak toto je čistý podvod! Emil, tak Zorka ešte nestihla ani nestihla sa stratiť. A ty už paktuješ s Vasilkovskými? Hanče! Čo? Správaš ty? Čo si to dovoluješ? S kým sa ja paktujem? Hej, celo dedino si zapredal si zradca! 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 Tak už dosť! Toto si zaslúži parádnu facku!